BBFM. BBFM. Naše Bystrické. Tanečník a choreograf Martin Kilvády sa narodil v Banskej Bystrici. Aktuálne žije v Rakúsku, ale dlhé roky pôsobil v Belgicku. Do rodného mesta sa vracia, aby sa v divadle Štúdio tanca stal súčasťou výnimočnej premiéry. Tri predstavenia v jeden večer, tri rôzne prístupy a traja autori z troch kontinentov. Ten európsky bude prezentovať práve Martin Kilvády, ktorý nám porozprával o svojich začiatkoch, vnímaní tanca, ale aj o tanečnej premiére. Počúvate BBFM rádio, moje meno je Veronika Samborská a kedy Martin začal s tancom, prezradí v nasledujúcich minútach. Tak ja som začal tancovať tak, neviem, či je to skôr alebo neskôr, ale asi na takú klasickú tanečnú drahu je to neskôr. Tak, keď som mal 16 rokov, a ešte bolo tak, doktori povedali, no tie kolena bolia, takže radšej nie. Aj potom ani telesná nebola, ani nejaké športy a tak. Tak potom moja sestra tancovala, súbor Blesk. Ja som sa išiel pozrieť na jedno vystúpenie a bolo to také fajn, lebo tá partia bola dobrá, tá atmosféra. No to nebolo profesionálne, však to je po večeroch po škole. Tak sa mi to páčilo, tak som povedal, no tak prídem s vami, niekedy akože raz za týždeň prídem na tréning, lebo tá atmosféra je dobrá, ale tiež nemôžem až tak robiť, tancovať toto. Ja som predtým, keď som mal 10 rokov, prvý šport, do ktorého som sa tak veľmi dostal, aj taký organizovanejší, bolo karate. Takže keď som mal 10 až do 14 rokov, tak som robil karate, veľmi ma to bavilo, aj som súťažil trošku a predtým nič také veľmi organizované. Potom toto muselo ísť preč, ale niečo z toho karate, z tých bojových umení ostalo, asi aj to umelecké, asi aj tá práca s telom, práca s formou, tak vlastne to som povedal, no dobre, prídem ja s vami niekedy na ten nácvik. Ja si budem aj tak tie svoje cvičenia robiť a tak, no a nejak to išlo, ma to chytilo a potom o rok už som učil v tom súbore niečo, lebo zase som sa išiel niekde vzdelať, čiže aj to učenie prišlo veľmi rýchlo. Chodil som do Bratislavy na semináre a tam tí učitelia, čo učili, tak povedali, či nechcem ísť študovať tanec na Vysokú školu muzických umení. Tak tiež smerovanie, no ako je to, keď človek na gymnáziu, tak nemá to vždycky jasné, hej, že či teda jazyky alebo matematika alebo tak. Tak som si bol akože prečo nie, lebo ma to veľmi bavilo, aj na tej nemčine už som si akože tie hlavy skúšal a tak. Skúšky som urobil, to bolo tiež dobré, lebo to bolo vo februári, talentovky a skúšky na vysokú boli až potom neskôr, no ja už keď som bol prijatý, tak už som mal predmaturitu, už som mal pokoj, hej. Tak som bol taký spokojný, no bavilo ma to, no čiže od 18 a potom už vlastne každý deň. Čerpá Martin inšpiráciu pre tanec a choreografiu zo života okolo seba? Asi je to nevyhnutné, že si človek povie čo iné. Teda človek môže do toho dať ako to, čo sa deje okolo mňa. Ale ten tanec je zase taký špecifický, lebo on vlastne sa nedieje každodenne. Nie ako divadlo, hej, že ten herec vyslovene stvárne tie situácie, ktoré sú denné, každodenné. Sedíme na káve a debatujeme. No a ten tanec je taký zvláštny, on je taký občasný, alebo rituálny, alebo sociálny, alebo teda už na tie predstavy. BBFM rádiu sa zhovárame s rodinným Banskobystričanom tanečníkom a choreografom Martinom Kilvádym. O tom, kam smerovali jeho kroky, keď opustil rodné mesto, vám porozpráva práve teraz. 5 rokov v Bratislave bolo štúdium na vysokej škole, čiže od 18. No a potom ešte som mal takú jednu odbočku predtým, než som odišiel z Bratislavy do zahraničia. Bol som v Budapešti na pár mesiacov. To bola taká dobrá skúsenosť, ale taká staroštýlovo kultistická, také z iného obdobia. Tak potom sme stále zdúbkali a bol konkurs v Belgicku. Išiel som na konkurs, nevedel som nič o tej skupine, lebo vlastne taká informácia tu nebola v tom období, kto tancuje, kde tancuje, čo sa robí, aká robota, ale ma poslali, že teda dobrá kompani, tak som išiel, no a bol som prijatý, až potom som si uvedomil vlastne, kde som bol prijatý. No a pracoval som 4 roky, to bola taká stála zmluva. V podstate tak, ako je to Tudra štúdiu tanca, vlastne tí tanečníci sú naplno zamestnaní, tak bol som aj ja. A to bolo vlastne jediný krát, a aj sa to už tak nedieje v tanečnom svete, že tie zmluvy už tak ani neexistujú. Takže do 23 zhruba na vysokej škole, potom 3-4 roky v tom súbore v Belgicku a potom v podstate dráha na voľnej nohe. Ako by sa dal definovať Martinov tanečný štýl? Všetko sa to nesie pod tou hlavičkou súčasný tanec. To, čo robím ja, aj tanečníci tu, sa to nesie pod hlavičkou súčasného tanca. A už čo toto umenie súčasné, taká jedna definícia toho,
že vlastne všetky trendy a všetky obdobia a všetko, čo je dostupné, sa vlastne zúročuje a zúžitkuje v tom tanci. A tak na to idem aj ja vlastne. Celý ten vývoj alebo všetky tie skúsenosti, ktorými som prešiel, tak sa snažím vložiť do toho tanca. Čiže nie je to len nejaký trend, ktorý sa deje teraz, ale aj to, čo ide z minulosti a nejaké vízie do tej budúcnosti. Čiže asi v tom je toto, to súčasné. Ale ešte k tomu súčasnému tancu poviem, že asi taká najlepšia definícia je toho, že vlastne čo sa tam robí, záleží od toho, čo si ten projekt vyžaduje. Čiže vlastne skôr tá idea, tá myšlienka toho diela zase potom vyžaduje tie nástroje alebo typy pohybu alebo určité štýly. Takže asi to definuje najviac ten súčasný tanec teraz. O tom, že Martin miluje tanec, nie pochyb. Je ten typ tanečníka, ktorý tancuje doslova všade? Mne špecifické je to prelínanie. Takého, čo si hovoríme, že toto je práca a toto je taký môj súkromný život. Tak rozumiem tomu rozdeleniu a jasné, že sa to tak funkčne deje, ale ja si to tak prelínam. Vlastne veľa pracujem doma, veľa cvičím, tancujem doma, ale zase mám veľa kolegov, ktorí sú tanečníci, ktorí to vyslovene oddelia. Napríklad v cirkuse je toto také veľmi prepojené. Hej, tak ja ešte v tom aj takom tom staršom cirkuse, že vlastne tá rodina alebo tohto každodenno alebo čo celé sa to krúti okolo cirkusu, že tam nie je, že teraz skončila a teraz odídem niekde do bytu svojho. Takže ja to mám rád tak, také prelnuté. BBFM. Naše Bystrické. Súčasný tanec je žáner tanečného predstavenia, ktorý sa vyvinul v polovici 20. storočia a odvtedy sa stal jedným z dominantných žánrov pre formálne vyškolených tanečníkov na celom svete. Jedným z tanečníkov, ktorým je súčasný tanec mimoriadne blízky, je aj Martin Kilvády, s ktorým sa v BBFM rádiu rozprávame najmä o tanci. Čím je pre Martina tanec? Aký má k nemu vzťah? No, tak to je otázka za milión, lebo v dnešnej dobe vlastne sa to debatuje na rôznych úrovniach, aj na tej teoretickej, aj na tej praktickej. Ja idem na to takými rôznymi smermi. Jeden ten smer je taký všeobecný. Každý k tomu tancu nejaký vzťah má. Niečo by o tom vedel povedať. Väčšinou, keď sa začne hovoriť o tanci, tak ľudia hovoria o určitom prežitku, o určitom immersion. Ja sa do toho nejak vnorí nejaké niečo emočné, niečo výrazové. A aj tá dimenzia toho sociálneho alebo toho rituálneho. Čiže to je jeden taký smer. Druhý smer, ktorý tak mne je blízky k tancu, mne to tie kroky nejako určujú. Keď si ten krok alebo ten pohyb, tak keď si ten pohyb viem, tak prehodiť do tej oblasti toho tanečného kroku, takže niekedy aj zdvihnutie toho pohára môže byť tancovanie. A my máme to aj tak, raz sme boli vo Viedni a človek ide na zmrzlinu a teraz ten, čo dávkuje tú zmrzlinu, tam urobil celý taký tanec toho. A prečo proste sme tomu povedali, že tanec a nejako odovzdávanie, že dávanie tej zmrzliny, hej? Čiže je to veľmi, veľmi spojené s hudbou. Či tá hudba je alebo nie je, on má nejakú emóciu, nejaké napätie, nejaký rytmus, nejaké časovanie, hej? Že to časovanie toho pohybu je strašne špecifické pre tanec, že človek si neráta raz, dva, tri, štyri, päť. Teraz som zobral ten hrniec. Aj to každodenné sa dá tak posunúť, sa dá zmeniť, že to je ďalší taký smer, že vlastne ten tanec má také vlastné špecifickosti. No a ďalšia vec je sa ich učenie z rôznych štýlov, ktoré nazývame tanečné štýly. A už máme klasický tanec, hej, a teraz máme to chassé, entrelacé. Hej, teraz má to slovo a teraz to vieme, aha, tak to je ten tanečný krok. Alebo ten váľaný a odzemkový, hej. A už vieme, že aha, to nie je len cvičenie, je to ten krok tanečný, je zadefinovaný nejaký a tak. Martin Kilvády žije už dlhé roky mimo rodnej krajiny. Vracia sa na Slovensko rád? V podstate 25 rokov som žil v Belgicku. Ale ten život je taký, ono ten život tanečníka, aspoň taký, ako som ho ja mal, je cestujúci, čiže človek má skôr takú základňu a potom odtiaľ vyráža. Tak teraz sme tú základňu zmenili z toho Belgicka a teraz posledný rok je to v Rakúsku, ale aj tak pracovne som tu. Rád sa sem vraciam, rád sem chodím, jasné, to je človek, kde sa narodil, tak je len jedno to miesto a to človek neoklame. Vždycky je to také, že niečo tam je také, človek príde domov a tak sa uvoľní. Nie je to len tým rodičovským zázemím, aj keď to jasné, že to hrá veľa, ale aj keď som žil dlho vonku, aj človek tomu už začína rozumieť, aj pozná aj tie referencie, predsa len tomu je len jeden. BBFM. BBFM. Naše Bystrické.
BBFM Rádiu sa rozprávame s tanečníkom a choreografom Martinom Kilvádym. Divadle Štúdio Tanca nás totižto už onedlho čaká premiéra jedinečného tanečného predstavenia. Zlaté dno nie je prvá spolupráca Martina Kilvádyho s divadlom. Je ale práve táto spolupráca niečím výnimočná? A čo je nosnou myšlienkou, odkazom predstavenia? Tak ona, tá naša spoločná história vlastne ide od toho, ako sa to Štúdio Tanca založilo. Tým, že som z Banskej Bystrice, tým, že som sem chodil. Tak vždycky nejaká tam výmena bola, ale toto je vlastne prvýkrát, kedy tak formálne spolupracujem, že sa vlastne robí aj nejaké predstavenie. Väčšinou to bolo nejaká návšteva, učenie, nejaká výmena alebo aj výmena nejakých informácií, že som, keď som bol v Belgicku, som priniesol nejaké materiály aj nejaké tie videá, ukážky, keď to tu ešte nebolo, no teraz už to všade človek všetko vidí. Takže toto je taká prvá veľká, taká formálna spolupráca s divadlom tanca. Tá idea je vyslovene práca takého remeselníka, tanečníka. Ja mám veľmi rád tú prácu v štúdiu a ono možno niekedy sa teda sformuluje do toho predstavenia, ale tiež mám rád, že keď sú tie rôzne potreby alebo nevyhnutnosti toho tanečného povolania tak prelnuté. Keďže na tej skúške človek cíti to javisko, ale potom na tom javisku vlastne aj tá práca tak taká technická alebo remeselná, alebo už aj tá potreba taká, že sa nezraniť alebo sa dokonca aj preliečiť, aj to je súčasť. To je taká centrálna idea toho predstavenia, že vlastne všetky tieto úrovne toho každodenná tanečníckého, že sa vlastne predstavia na scéne. Jasné, že to treba dať do nejakého choreografického celku a to treba niečo vybrať, že tá forma je taká kompaktná. Toto by som chcel najviac predstaviť, ako to každodenno toho tanečníka. Jeden taký opis toho, čo mám rád, alebo charakteristika mojej práce, tú, ktorú sa snažím priniesť aj do toho štúdia, je vlastne aj ten terajší moment, alebo to instantné, to, čo sa deje vlastne teraz. To je taký dôležitý element, že človek pozná všetky tie prísady a koľko tam toho ide, ale už ako varí to jedlo, tak sa to vždycky deje v tom momente. Čiže aj tá choreografia bude taká, že budeme do určitej miery budeme nasledovať nejakú tú štruktúru, ale v rámci toho je to varenie toho jedla, to dozovanie, to časovanie sa deje priamo na mieste. Veľa ľudí to volá improvizácia, ale tá improvizácia má v sebe veľa takého náhodného, alebo že nevieme, že čo sa bude diať. My zase presne vieme, čo sa bude diať. Varíme ten segedínsky guláš, ale teraz ako ho, kto varí, kedy, pre akú príležitosť a tak. No a veľmi nám pomohlo to, my sme mali, neviem, čo to bol septembri, oktobri, mali sme taký jeden večer, kedy prišiel Jozef Lupták, mal koncert, hral na čelo a teda sme urobili taký event spolu, že budeme aj my s ním tancovať. No a potom sme ho tak teda nahovorili, že či by to nechcel teda tak instantne robiť s nami. Výborne sa stalo, máme hudobníka naživo, ktorý vlastne takisto ako my komponuje to predstavenie priamo na mieste, presne tak, ako aj komponujeme my, ale všetko bude naskúšané, všetko bude dohodnuté, všetko bude presné a aj tak to bude instantne komponované. Takže to je taká špecialitka a tým spôsobom my aj pracujeme, že vždycky máme nejaké zadanie, máme nejakú ideu a tú ideu potom vyplňame cez tú skúsenosť a dovednosť, ktorú to prinesie, tak to potom chceme preniesť na javisko a to je dôležitá charakteristika toho predstavenia aj v hudbe, aj v tancovaní. Keby to bolo možné vo všetkých elementoch, tak by sme to tam dali vo všetkých elementoch. Že zrazu aj to divadlo sa zrazu len postaví. A dneska je trošku iné ako zajtra. No ale všade to nejde, hej. Divadlo Štúdio Tanca onedlho odpremieruje špeciálny komponovaný večer s tromi premiérami v jednom. Pre dnešok sa s vami lúči Veronika Samborská, ale o výnimočnom projekte, v ktorom účinkuje aj skvelý tanečník Martin Kilvády, nám na záver BBFM rádiu prezradí viac PR manažérka divadla Veronika Chrienová. Nová premiéra, ktorú pripravujeme v divadle Štúdio Tanca, je špeciálna, lebo je to v podstate komponovaný večer. Je to tzv. Triple bill. Premiéra pozostáva z troch predstavení. My to tak nazývame u nás, že trojica. Umelecký mentoring na všetky tieto tri predstavenia robí Martin Kilvády, ktorý je zároveň aj choreograf jedného z tých predstavení, ktoré sa volá Zlaté dno. Ďalšie dve predstavenia v tomto komponovanom večere sú v režii našich dvoch tanečníčok. Jedna je Indira z Guatemaly a potom syn z Malajzie, čiže v podstate celý ten večer bude aj vlastne z troch kontinentov, pretože každý choreograf pochádza z inokadial. A zároveň budú tri predstavenia, ktoré sú absolútne rozdielne. Vôbec spolu nesúvisia, ani téma
tematicky ani farebne, takže veľmi sa tešíme, že to bude taký rôznorodý večer. Indira robí predstavenie, ktoré sa volá Filoména. Je to inscenácia, ktorá cez postavu mladej migrantky Filomény sa venuje témam blízkym autorke, čiže je to vlastne taká hlbavá téma o Indrinej rodine, ktorá tiež má emigrantskú minulosť. Inšpirovala sa aj vlastne históriou svojho otca, takže to bude také fakt, že hlbavé historické predstavenie. No a Cindy zase, to je z úplne iného súdka. Cindy je z Malajzie, jej náboženstvo je buddhizmus. Ona sa buddhizmu venuje v podstate, myslím, že dosť často, možno aj skoro v každom jej predstavení. Toto nebude tiež iné. Predstavenie sa volá Nirvana. Rozoberá cez buddhizmus, ale aj cez nejaké iné náboženstva takú tému života a smrti a možno ich nejakého zmyslu života. V podstate vychádza z takej myšlienky, že každé náboženstvo sa snaží aj tak len o jedno, a to je, aby sme boli šťastní. Bude to v podstate také tiež, ako Cindy už zvykne robiť, také temné, napínavé predstavenie. Bude tam aj humor, videla som už kúsok a bude to určite super. Premiéra bude 24. a 25. novembra u nás v divadle. No a tešíme sa veľmi na všetkých, čo prídu na premiéru alebo potom na nasledujúce reprízy. BBFM Rádio. Naše Bystrické.